Nazdar! Dneska ideme na výlet. Dneska ideme robiť sponzorom do Edinburghu. Jak páni, a viete prečo je práve čoklitka tým najlepším sponzorom? Lebo keď si dáte čoklitku na rande, tak prídete domov a budete chcieť pomilovať vašu polovičku. Je to také jednoduché. Čaute. Zase čakáme na semafore. Máme pre vás ďalší preslov. Keby chcete vedieť, tak ideme do Edinburghu, do Žiliny, lebo tam si nás zavolali ako sponzorov. Nás dvoch proste sme skvelí. Presne tak. Dneska Žilina. Nazdar. Takže išli sme za túto burgerík, naložený. Ale už sme v Žilinke, odovzdali sme sponzorské veci a išli sme sa napapkať jak králi. Tak a za chvíľočku to tu vypukne, bude to, že naložené. Nazdar. Už sme tu, vedenie. Trafili sme. Eden, speed date.